Ja budem natáčať, si mi bude robiť dobre? Dobre. Jo. Takže ahoj ľudia, vítam vás pri novom videu, dneska tu máme nové video, čo je plným challenge, že môžeme ísť na to. Tak ľudia, čo vám hrozne môžem poďakovať, ten veľký úspech na tom mojom songu, 2 lajky a 108 žiadnutí. Fakt bomba, fakt vám ďakujem veľmi a určite budem robiť takýchto viac songov, takže udívajte video a ďakujem. Prvá challenge. Musí vybehnúť týchto schody do 10 sekúnd, hore a dole. A dole bude 5 sekúnd a hore mám 5 sekúnd, ale sú dokopy 10, takže ideme na ruku. Na to. 5 sekúnd sa odpočíva. 3, 2, 1. 1. Dal som to. Mohli sme dať 3 sekundy. To by som asi podobne nestihol. My môžeme ísť rovno na ďalšiu challenge. Ďalšia challenge musím vyjsť von a zakričať na plné pecky. Čo on frajer? Takže ľudia, ideme na to. Takže ľudia. Čo on frajer? Ty vole, deti ťa kúkajú ľudia. To bola fakt randa, ľudia. Hej, sa kúkajú. Takže my môžeme ísť na ďalšiu challenge. Musím napodobniť pekničku zo Squid Game. Takže ideme na to. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Tu. Celkom, lebo mi to išlo. My môžeme ísť na ďalšiu challenge. Musím robiť čo najviac klikov, 5 klikov, takže ideme na ľudia, 5 klikov bude fakt ťažké, poďme na jeden vymaný, jeden! Haha, dobre, podvážam si nohu, ideme na ďalšiu challenge. Musím robiť 42 pol za sebou, takže ideme na to. Ideme na to. 1, 2, 3, 4, 5, ja som chcela potom to, a budú naozaj boleť nohy. 7, 10, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, počkajte ľudia, dajme tomu, že som skončil na 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Juhu, prekonal som to a my môžeme ísť rovno na ďalšiu challenge. Ďalšia challenge bude, možno si dovolím 5, ale nevadí, čo najviac musím udrieť do tejto scény, takže ideme na to. Jaj, ty vole, to bola bomba. Ľudia, fakt ľudia, takže my môžeme ísť na ďalšiu challenge. Kámo, udal som ti to totálne. Áno, dobre, sa dotačím to jednu časť. A my môžeme na ďalšiu, ale aj poslednú challenge. Musím pokaziť ohrievať, takže ideme na to. Tak ja viem, čo s tým spravím.
Ja vím, čo s tým ohrievačom spravím. Haha. Ja páne rozbúcham. Idem ho rozbúchať. Tak ľudia. A teraz ideme to opobovať. To fakt nejde, počúvate? Počúvate, to žepne. To nejde. Kamuračne to fakt pokazilo. Ty vole. Keď sa vám toto video páčilo, môžete like a odber, pretože si bobeček a čau čau.